tam. To není ti toto, to je právě tými, to si ti posunuje. Bešinovské to je, tými sa to volá? Ja som to hľadal atrakcie, dokoru Bešinov, ja dával do Salmony, Bešinovské travertiny, a ja som si to zapamätal spolu, ale to je dačo iné. A nemám v rukách kľúče? Tu máš. A kde máte plavky nikto?